proti nemu niekoho. Počkaj, bráko, nechaj nás freestylovať, my tu úplne šilujeme. Čo, širina, ideme ďalej? Toto je neočakávaná freestyle battle 2 metrový versus 130 cm. Yeah. Poď, bráko. Yeah. Počkaj, Mini. Počkaj. Nechajte. Marco, zahraj mi niečo jednoduché. Už to išlo. Hej, ide to staré. Yeah. OK. Takže Štvolko na tričko dajky. Dneska urobil sa tým chalanom fajky. Sorry, bráko, lebo oni si kokot. Sorry, lebo easy robot. Nevadí, bráko, čekaj môj ty. Taký ako ty, pošle do piči. Jeme to jedno, som dneska tu. Dneska dávam túto zákupu. Všetci bez ruky hore. Všetci bez ruky hore. Všetci bez ruky hore. Oso Štvolko, dneska pome. Bráko, ideš. Očistí o sebe myslíš, že je rytmu, ale pritom je iba pičis, ale ona nevíka, keď si nemá to vetre, tá to nevíka. Nevíka o preto, lebo je brutý, ale možno je aj prepnutý, on je prepnutý, ako kot, ale možno je pojebaný robot, lebo stále je to kokot, ale keby to nevedel, že je robot. Oco, nie roky, ale nemá ole, my to pasuky, keby to nechce, tak to je obrane. Štvolko je tam. OK. Žudra si tu do piče! Toto bola exkluzivita. Takže teraz poprosím každého po 20 €, aby sa vložil, lebo Štvolko nemá na cestu domov. Štvolko, počkaj, gratulujem ti, že máš 15 rokov a že ťa konečne museli na party.